Dobré ráno, Bežko Potulkári. Sme na Orave, nádherné pláne, zasnežené, hoci toho snehu trochu menej, ale dnes na Orave bude perfektné bežkovanie. Začíname na tejto krásnej rozhľadni. Hore nás má čakať náš kamarát Maroš Badaň, s ktorým sme tu bežkovali už aj v lani. Tak som zvedavý, čo si pre nás dnes pripravil. Poďte. Rozhľadňa Trchovnica nad obcou Oravská polhora bola miestom nášho stretnutia s Marošom, ktorý nás na Orave sprevádzal aj minulú zimu. Najsevernejšia obec na Slovensku, Oravská polhora, ponúka aj v zime množstvo možností na turistické i športové vyžitie. Kým sa dostaneme do Bielej stopy, Maroš nám chce ukázať niekoľko zaujímavých miest. Najprv nás zoberie k Oravskému moru. Tak nachádzame sa na Slanej vode. Pri pramení so slanou vodou je to naše more Oravské, ktoré nám takto zo zeme vyviera a nezamrzá ani v zime, ako sme mohli vidieť. Stále voda tečie, aj keď je teraz minus 5. Hoci to na začiatku znelo vtipne, teraz už len uznanlivo kývem hlavou. Do prvej svetovej vojny tu boli dokonca kúpele, dnes je to najobľúbenejšie turistické miesto aj vďaka veľkej chate. A ak je dosť snehu, tak sa v okolí bežkuje. Turistická značka nás vyvedie pod Babiu horu, ktorá tu stráži celý kraj ako dominanta a inšpirácia od dávna. V Hájovni v Rovniach sa v roku 1904 narodil slovenský prozaik Milo Urban, no ešte predtým sem rád chodieval Pavol Orsák Hviezdoslav, ktorý sa tu inšpiroval k napísaniu svojho najslávnejšieho diela Hájnikova žena. A dnes tu stojí jeho tvorbe venovaná expozícia. Tu chodieval pred viac ako 130 rokmi náš veľký básnik Pavol Orsák Hviezdoslav, ale v lete to je aj otvorené. Tu žili ľudia, hájnik so svojou ženou, ktorí sa stali prototypmi hlavných hrdinov jeho najslavnejšej knihy Hájnikovej ženy, takže tu sa odohrával príbeh Hájnikovej ženy. Život v tomto regióne nebol nikdy ľahký, no možno aj preto tu vznikali zaujímavé veci. Ľudia hľadali rozptýlenie a často im ho ponúkla napríklad hudba. V Oravskej polhore stojí Európske centrum gajdošskej kultúry ako podsta nášmu slovenskému príspevku do nehmotného kultúrneho dedičstva sveta, zapísaného na zozname UNESCO. Prečo Európske centrum? Preto, lebo robíme medzinárodný festival gajdošov a vlastne sa tu schádzajú ľudia, dá sa už dneska povedať, z celého sveta, pretože sme mali gajdoša dokonca z Austrálie. Je tu naozaj množstvo nádherných nástrojov gajd tu na stenách. Ktorý z nich je taký najvzácnejší? Budem si prihrievať na našu polievočku. Máme, naše gajdy patria v Strednej Európe s najstarším archetypom, čiže zachovala sa tu gajdovská dvojka, ktorá patrí k unikátom úplne Európy, pretože od prvopočiatkov zápisov, ako sme zistili, historických, po dnes sa zachovala gajdovská dvojka len tu v Oravskej polhore a Sihelnom. Teda nie na Slovensku. V Poľsku takisto, ale toto je ten okruh Babej hory, kde táto gajdovská dvojka ako najstarší alebo najmenšie ľudové zoskupenie hudby funguje dodnes. Unikátne gajdy z celej Európy tu visia na stenách expozície venovanej práve tejto slovenskej tradícii. No nie len to. V tejto budove nás čaká ešte jedno veľké prekvapenie. Známy slovenský multiinstrumentalista Drahoš Daloš priamo tu vyrába hudobné nástroje ako gajdy, píšťaly či fujary. A veľmi rád nám ukázal, aký je to zložitý a zaujímavý proces. Samozrejme, na požiadanie nám aj predviedol, ako úplne nové gajdy hrajú. Koľko vlastne trvá výroba takýchto pekných gajd, typických pre túto oblasť? Ak robíš celé gajdy od toho, že ideš si zarezať povedzme toho capka, stiahneš kožu, tú kožu vypracuješ, zoženieš si pekné slivkové drevo alebo javor a môžeš sa tomu venovať
celé dni, čo sa vždy nedá stať pri sústruhu, lebo boli chrbát, odchádzajú oči, ale za nejakých 14 dní by to mohlo byť. Ale to by sa muselo od rána do večera pracovať aj sobotu, nedeľu. Čo všetko sa tu vlastne v tejto dielničke v Oravskej Polhore vyrába? Tuto v našom Európskom centre gajdovskej kultúry robím všetky hudobné nástroje. Ale za ostatné mesiace najviac som robil malé dedurové pišťalky, lebo na nich učíme deti, aby sme odovzdali ďalej tú kultúru. Na nich učíme neakademicky, bez nôt, iba rozpísané čísla, kde ktoré pršteky majú zdvíhať, ale funguje to, je to super. Takže najviac bolo tie poslednové pišťalky, ale cez nejakých 800 fujár, neodtiaľto, za svojho života od tých 17 rokov som vyrobil niekoľko gajd. Oravská Polhora nás neprestáva prekvapovať. O slanej vode sme sa dnes už rozprávali, no nezostane len pri tom. Domáci totiž z tejto vody získavajú soľ, jednoducho odparovaním. No a to nie je všetko. V centre dediny stojí ľadová veža a na nej trénujú ľadolezectvo aj horskí záchranári. Najväčší cencúľ, podľa mňa nielen na Orave, ale na celom Slovensku. S atrakciami sa roztrhlo vrece. V Oravskej Polhore funguje aj klub otužilcov, tzv. Ľadových medveďov. Priamo v potoku Polhoranka majú vybudovaný prírodný otužovací bazén a pred kamerami neváhali ukázať, ako im to ide. Ja som volaniu studenej vody pre tento raz odolal. No starosta, ako jeden zo zakladajúcich členov klubu, bol vo vode medzi prvými. Myslel som si, že ľadové medvede stretnem vo vode, nie pri ohníku ohrievaca. Tak toto je prvá fáza otužovania, vždy sa to takto stretneme a trošku sa zohrajeme. Akú má otužovanie tradíciu v Oravskej Polhore? Kedy ste s tým vlastne začali? Tak začali sme s otužovaním cca pred 5 rokmi a začalo nás pár jedincov, pár odvážlivcov a už teraz sa to rozrastlo a vytvoril sa klub Pohorské ľadové medvede a dneska už máme veľa členov a veľmi nás to teší, že čím ďalej, tým viacej ľudí sa chodí otužovať. Po otužovaní je dobre ohriať sa pri ohníku alebo na to využívate aj bežkovanie? Tak samozrejme najideálnejšie je potom rozohriať sa, najlepšie to je s bežkovaním, niektorí behajú, niektorí teda na bežkách, niektorí takto na pešo, ale je to super vždycky sa rozohrieť. Akým spôsobom vlastne rozvíjate tú bežkárskú tradíciu a bežkovanie v Oravskej Polhore? Tak vlastne my už niekoľko rokov sa usilujeme rozvíjať práve to bežkovanie a čím ďalej tým väčší záujem zo strany ľudí, čo nás veľmi teší. A pred pár rokmi sa nám podarilo kúpiť ratrak, ktorým teda dnes upravujeme trate. V prípade ideálnych podmienok robíme dva okruhy pre bežkárov. Jeden taký menší 2,5 km, druhý trošku väčší, do 3 km. Takže tuto si ľudia nájdu svoje. Môžu sa aj zakúpať, môžu si zabežkovať, všetko na jednom mieste. A to ešte nie je všetko. Ako sme počuli, obec má vlastný ratrak, ktorým upravuje bežecké stopy v okolí. To sme si nemohli nechať uísť. A rovnako ani náš biatlonový reprezentant Matej Badáň, ktorý sa len pred pár týždňami vrátil zo Svetovej univerziády v americkom Lake Placid. Matej, tak aké možnosti ti dáva tento kraj na tréning na tvoje biatlonové súťaže? Tak ja som veľmi rád za to, že nemusím ďaleko dochádzať, že to mám v domovskom kraji alebo regióne. A keď je dostatok snehu, tak dá sa aj tu v Oravskej Polhore takto dobre zabežkovať. Takže ja som za to veľmi rád, že je tu veľa možností a veľa tratí. A pre svoj tréningový rozvoj je to len plus. No a kde chodí váš štrieľ? Keďže k biatlonu patrí aj streľba, tak ktoré streľnice vlastne na tréning môžeš využívať? Tak streľbu jedine na Králikoch alebo vo Srubli, to sú biatlonové streľnice. Tam jedine sa dá na Slovensku strieľať. Takto aj takto v zime. Nad dedinou je dokonca lyžiarský svah s vlekom a nad ním veľká stolička. Pozdravujem vás, hory lesy, z tej duše pozdravujem vás. To boli bežkopotulky na Orave, Oravskej Polhore, najsevernejšej obci Slovenska. Opäť raz sme tu zažili niečo výnimočné. Verím, že sa v bežkopotulkách vidíme opäť o týždeň. Ahoj.